V Žarnovici počas víkendu sa toho mnoho udialo. Priamo na námestí úplne zhorelo jedno osobné auto a o pár minút neskôr na vedľajšej ulici vojenská polícia strieľala po dvoch nebezpečných zločincoch. To všetko pred zrakmi stoviek ľudí. Mesto po prvýkrát zorganizovalo Dni mesta Žarnovica. Dni mesta Žarnovica ako také sa uskutočňujú prvý raz v tejto histórii, takže sme sa snažili spoločne viacerí pripraviť bohatý program. Musím povedať, že žiaľ počasie nám trošku prešlo cez rozum a preto sú niektoré sklzy, ale maximálne sa snažíme program celý naplniť tak, ako bol propagovaný. No a ten bol ozaj bohatý. Na 4 dni bolo pre divákov pripravených až 25 rozličných vystúpení športových a spoločenských podujatí. Spomeňme len niekoľko ako jarmok, divadlo, historický sprievod mestom, vystúpenia hudobných skupín a speváckých zborov, workshopy, či už spomínané prehliadky techniky a zásahy vojenskej polície a dobrovoľného hasičského zboru. No všetkých hlavne potrápilo počasie. Dokonca dve športové podujatia, futbal a plochá dráha, boli z tohto dôvodu zrušené. Počasie je veľmi zlé a návštevnosť bola doteda tiež trošku slabá. Ale nikomu by sa nám nechcelo v daždi. Veľmi sme spokojní až na to počasie. Tak počasie sa trošku umudrilo a návštevnosť, no dá sa, fajn, v pohode. Do obeda pršalo a teraz aj prišli ľudia. Už v piatok na slávnostnom otvorení Dní mesta bolo ocenených niekoľko ľudí a organizácií. Mesto každoročne udeľuje svoju cenu mesta Žarnovica, dvom najlepším a najaktívnejším organizáciám či jednotlivcom. Tento rok cenu za zásluhy získala Samaritánka a Mestský futbalový klub. Aj cena mesta nás zavezuje k tomu, aby sme sa ďalej podielali na tom, aby sme boli stále lepší a lepší, aby sme vlastne nesklamali tých, ktorí majú nejaké očakávania a chceme vlastne pomáhať aj naďalej, tak aspoň ako doteraz, alebo ešte lepšie. No, je to v podstate niečo, čo zavezuje. Priznám sa, že ja v tom futbale Žarnovickom robím veľmi dlho a naozaj je to tak, ako som povedal, 30 rokov, ako sme naposledy v takejto vysokej súťaži hrali. No, v podstate situácia vyzerá tak, že už to môže byť len lepšie, ale pokiaľ si zoberiem slova primátora k srdcu, tak už by ani veľmi nechcel, aby sme šli hore, ale na druhej strane si myslím, že keby sa to nebodaj podarilo, tak určite áno. Taktiež na tomto slávnostnom otvorení bola vyhodnotená súťaž o najkrajšiu záhradku. V kategórii súkromných domov prvé miesto získala záhrada pani Eleny Štefánkovej z ulice Nad Mlynom. Naša záhradka je v takom japonskom štýle. Mám rada kvitkery aj kvitnúce rastlinky, ale najviac, čo ma baví v tejto mojej záhradke, je skálka. Tej skálky máme rôzne druhy kvetín a tiež aj stromček. V kategórii bytových domov získalo prvú cenu bytové spoločenstvo 831 na Mierovej ulici. O náš bytový dom sa hlavne stará Zdenko Čuliak. To je hlavný strihač a potom aj ženičky z nášho vchodu, druhého vchodu, Terka Číková, Terka Mihálíková, Pavlinka Dúchajová, Martuška Čuliaková, veľmi sa starajú o náš dom, o nášu čistotu a už viackrát sme boli navrhnutí na takéto ocenenie a veľmi si to vážime, že si nás mesto všíma, i keď nechceme, že ako finančnú odmenu za to, ale aby si ľudia povšimli, že ako krásne vyzerá naša bytovka. Prvý ročník Dní mesta sa v celku vydaril až na počasie a niektorým ešte chýbal na trhoch tradičný burčiak a viacej stánkov. Tento rok ich bolo 28 v piatok a 31 stánkov v sobotu. Treba však ešte povedať, že v tieto dni sa konal tiež veľký tradičný jarmok v Banskej Bystrici a v Šťavnici zase salamander. Takže trhovníci, ale aj ľudia sa rozprchli po okolí. Dni mesta Žarnovica však ešte budú doznievať aj v nasledujúcich dňoch. V pondelok to bude ešte koncert speváckeho zboru Žarnov o 16. v kostole v Žarnovici a až do 19. výstava obrazov mladej maliarky Zuzany Komendovej v obradnej sieni mestského úradu. Tradične viac o tejto štvordňovej akcii sa diváci dozvedia z našej víkendovej rubriky Bez komentára dokonca v dvoch častiach.